Neviem, možno je to iba môj prípad, keď som sa načisto stratila sama v sebe, vo svojich pocitoch. Ako malá som si totiž myslela, aspoň to bolo vo všetkých filmoch vykreslené, že príde princ na bielom koni a ako mávnutím čarovného prútika zaženie myšlienky. Myšlienky o mojich nedostatkoch. O tom, čo mi chýba a o tom, čoho je naopak veľmi veľa. Nie, milí diváci, toto nie sú moje slová. Práve som prečítala úryvok z článku Vzťahové sebalásky, ktorý sme odpublikovali v našom časopise tento týždeň a ktorého autorka Vanesa Zara Kráľová je mojím dnešným hosťom. Vítaj, Vaneska. Ďakujem, že som tu mohla byť, že tu som. A ja ti ďakujem a som rada, že ťa tu môžem mať. Vítam aj vás, milí diváci a milí naši priatelia, pri sledovaní ďalšieho zo srdečných rozhovorov. Je to projekt, ktorý beží na platforme prvého odborného internetového recenzovaného časopisu zameraného na osobný rozvoj. Časopis sa volá Prekroč svoj tieň. Ja sa volám Lenka Džalila, som tam šéfredaktorka. No a okrem toho vás ešte zo zákulisia zdraví môj kolega Kristofer Daniš, ktorý má na starosti postprodukciu. Vaneska, končia sa ti prázdniny a čoskoro nastúpiš do posledného ročníka na základnej škole. Vidím na tebe, že si to veľmi silno uvedomuješ. Aké máš pocity? Podiel sa s nami, prosím. No, na jednu stranu sa tak dosť teším, pretože vlastne budem keby najstaršia na škole so s mojimi spolužiakmi. A potom už keby skončí tá základoškolská etapa. A ako vravia niektorí rodičia, alebo tak, že život začína na strednej. Takže a tak trochu sa aj bojím, pretože budú vlastne skúšky na tú strednú, monitor a učitelia aj rodičia z toho robia také halo a tak. Podľa mňa to nebude až také hrozné, ale som ten typ človeka, ktorý sa chce na to dobre pripraviť. Áno, ja ťa poznám tak trošku, my sa dnes nevidíme prvýkrát, my sme sa už stretli a viem, a tak ako ťa poznám, viem, že si zodpovedná, že si šikovná a múdra, tak verím, že to všetko hravo zvládneš a držím ti palce, aby sa ti všetko vydarilo. Ďakujem. Vzťahové sebalásky, to je názov článku, ktorý som už spomenula, že sme ho odpublikovali a je to aj téma dnešného srdečného rozhovoru. Tento článok Vzťahové sebalásky nie je však tvoj prvý článok, ktorý sme ti publikovali v našom časopise. Minulý rok sme ti odpublikovali poviedku Strach v podobe môjho tieňa. Ja viem, že teda máš toho viacej napísaného, ale u nás v časopise máš odpublikované len tieto dva články, ktoré však svedčia o tvojom naozaj nespornom talente na písanie. Ako si ho v sebe objavila? Ani neviem. Ja som tak od malička nejak chcela písať, strašne ma bavili tie rozprávky. Takže viem, že som si lepila papiere dokopy a robila si z toho svoje knižky a písala som tam väčšinou také, keby proste po polušku, ale v inom nejakom takom vydaní. Mm-hmm. A svoju prvú knihu som napísala, myslím, že v 7. triede pred rokom. Mala 50 strán. Aj s vedovaním. Uh-huh. Aj ti tú knihu niekto publikoval? Máš nejako vydanú? Nie, zatiaľ nie. Potom som písala ešte nejaké veci. Tie hádam už potom vyjdú aj odpublikovať. Takže na to sa teším. A moja mamka tvrdí, že to mám po svojej babke, ale neviem. Áno. A čo ti písanie dáva? Myslím, že takú svoj pocit slobody, čo napíšem, tak to je vlastne moje. Môžem potom vlastne si tam vyjadriť svoje pocity a čo sa neviem s niekým iným rozprávať. Čiže je to taký tvoj nástroj na seba vyjadrenie však. Uh-huh. Áno. Vráťme sa k tomu článku, ktorý sme spomínali v úvode, Vzťahové sebalásky. Ja by som rada našim divákom aj čitateľom povedala, že ak ste ten článok ešte nečítali, určite si ho prečítajte, pretože je to veľmi milá, svieža a zároveň veľmi múdra úvaha o prvej láske, sklamaní z lásky, ale aj zo seba samej, o pochopení základných princípov života a o tom, ako kráčať životom s hrdosťou a dôstojne ďalej. Je to téma, ktorá sa týka mnohých mladých ľudí a po prečítaní
Som mala pocit, keď som si ho prvýkrát čítala, že to znie ako tvoja taká osobná výpoveď. Je to tak, alebo si čerpala inšpiráciu niekoho iného? Je to z môjho života, všetky pocity a myšlienky, ktoré tam sú, tak vlastne som čerpala zo svojej skúsenosti. No to je veľmi obdivuhodné a chválihodné, že si sa rozhodla takto otvorene o tom napísať, pretože nie každý by nabral odvahu takto sa zdôveriť so svojím prežitím prvej lásky, za čo ti patrí teda obrovský obdiv a vďaka. A ty tam vlastne píšeš v tom článku o niekoľkých rovinách samej seba. Ako by si opísala svoj vzťah k sebe samej ešte predtým, než si zažila prvú lásku a sklamanie z nej? No vlastne ešte k tomu, čo ste hovorili predtým, tak ja som aj veľmi dlho rozmýšľala, či to vám vlastne poslať, pretože mám tam nejaké svoje veci a bala som sa trochu. Potom si povedala, aj moja sestra mi vlastne hovorila, že veľa ľudí tak toto má a možno sa v tom aj nájde. Takže potom som si povedala, že môže byť, tak som to poslala. A neviem, no vlastne chcela som tam vyjadriť nejakú tú pointu toho, čo bolo predtým, cez to aj potom. Takže nejak tak som to zhrnula. Áno, takto aj je čitateľné, naozaj tie roviny tam sú. No a aký bol teda vzťah k sebe samej, tvoj vzťah k sebe samej pred tým zážitkom prvej lásky? No ja som sa snažila mať vlastne sama seba rada, ale veľmi mi to nešlo, hlavne kvôli okoliu a tak. A vlastne som sa skôr iba tvárila, že to tak je. A potom vlastne teraz už mi to ide aj celkom tak normálne, so sebou sranili. Ale stále sú tu nejaké situácie alebo nejaké veci, ktoré mi niekto povie, je v srdiečku. Ale snažím sa to už nebrať si tak doslovne, ako predtým. Takže bola tam určitá zmena, ktorú ty teraz vnímáš a cítiš a to, že ešte nie si celkom tam, kde by si chcela byť, je úplne prirodzené, pretože si ešte mladúčka, veď máš len 15 rokov, celý život máš pred sebou a v podstate v každom roku svojho života a celý život sa potrebujeme stále zlepšovať a vyvíjať. Takže, a ty si myslím vykročila na správnu cestu a tou správnou, ako sa hovorí, právou nohou, o tom svedčí ten článok, takže ti držím palce. Ja budem teraz citovať zo pár vied zasa z tvojho článku. Citujem. Nedokázal napraviť moje myslenie o sebe. Bola som tichá, sedela som v kúte. Nebola som takou, akou som chcela byť. A všetko som dávala za vinu jemu. Koniec citátu. V podstate v tomto krátkom úryvku je vykreslené, alebo je aj z časti odpoveď na moju predošlú otázku, že aký si mala vzťah sama k sebe pred tou prvou láskou. Ale v súvislosti s touto citáciou chcem sa ťa spýtať, Vaneska, prečo podľa teba človek niekedy čaká, že jeho postoj k samému sebe zmení niekto iný? Lebo to je tam tiež vyjadrené. No to som sa aj tak snažila, hlavne to. Myslím si, že buď to nevie sám, alebo to vlastne nechce urobiť. A on to trochu znie tak arogantne, že vlastne kto by to nechcel urobiť. Ale väčšinou sa stretávam s takými vetami, že ja sa nebudem meniť kvôli sebe, že ja sa zmením až kvôli tomu, kto za to bude stáť a tak. A mne to príde vtedy také, že prečo si myslíš, že ty ako osoba za to nestojíš sám pre seba? Takže to. A vlastne keď to nedokáže, tak je to hlavne kvôli tej spoločnosti a tomu natlaku, že si to veľmi bere k srdcu a nevie sa potom sám postaviť naspäť na nohy. Ty si tam, Vaneska, povedala jednu veľmi silnú vetu. Povedala si tam niečo v tom zmysle, že človek nestojí sám sebe za to, aby sa zmenil. A to si myslím, že to je hlavný ukazovateľ toho, že človek nemá dostatočne rád sám seba a že nemá dostatočnú sebaúctu. Čo si o tom myslíš? O tej sebaúcte? Ako ty vnímaš napríklad svoju vlastnú sebaúctu? To je taká dosť diskutabilná vec, pretože každý to vníma nejak inak. A ja ešte
ja osobne ešte tak celkom úplne neviem, čo presne je tá sebaúcta, ale snažím sa to každým dňom nejak získavať si tie svoje skúsenosti a tak. Takže musím sa to ešte naučiť. Áno, veď ja, ako som hovorila predtým, máš na to ešte naozaj veľa, veľa času a dôležité je, že si to uvedomuješ, že sa snažíš. A ja ti možno pomôžem tým, že vlastne sebaúcta je schopnosť vnímať samého seba v takej rovine, že nie som horší ako tí ostatní a preto tí ostatní nemajú právo sa nado mnou nejako vyvyšovať alebo ma nejako dehonestovať alebo mi nejako ubližovať, tak aby som sa ja pritom cítila nedobre. A keďže toto viem a mám dostatočnú sebaúctu, tak to aj tým druhým nedovolím. Že sa voči tomu ohradím a nedovolím, aby ma niekto dlhodobo napríklad trápil alebo nejakým spôsobom mi ubližoval. Takže toto je v podstate taký základ sebaúcty. Budem teraz citovať ďalej z tvojho článku. Lenže dôležité je uvedomiť si, že chyba je vždy na oboch stranách, nie iba na jednej. Počase som totiž prijala tú svoju a prijala zároveň aj fakt, že môj vtedajší vyvolený nebol správny človek v nesprávny čas, ale úplne nesprávny človek, asi aj v nesprávny čas. Pre upresnenie nebol zlý, ale ako sám povedal, nášmu vzťahu chýbalo niečo z mojej strany rovnako ako aj z jeho. Len som na to nevedela prísť včas. Veľmi pekné myšlienky. Je to v podstate o priznaní si a prijatí vlastnej chyby. A povedz, čo sa v človeku vtedy odohráva, keď prijíma vlastnú chybu? No vlastne myslím si, že celkovo vo všeobecnosti sú také dva typy. Jeden je, že vlastne si nechce svoju chybu prijať, že vôbec proste tvári sa, že nikdy sa to nestalo, že nikdy tam nebol pri tom. A ten druhý je, že si to uznáva až veľmi, že nad tým príliš premýšľa viac, ako bolo potrebné. A potom je tu vlastne taký ten tretí, čo je aj najdôležitejšie dosiahnuť. To je vlastne niečo medzi tým, taká rovnováha. Že áno, prizná si to, ale nepôjde sa v tom vrtať viac, ako vlastne je to potreba a poučí sa z toho. A niektorí ľudia, je to dosť ťažké niektorých ľudí dosiahnuť a niektorí ľudia to majú zase tak, že sa s tým už priamo narodia. Takže No, máš veľmi dobrý pozorovací talent a absolútne s tebou súhlasím s tým, že je dôležité nájsť ten tzv. Zlatý stred alebo rovnováhu, vyváženie, tak ako si povedala. Myslíš si, Vaneska, že s prijatím vlastnej chyby prichádza aj prijatie zodpovednosti v živote? Určite áno. To vlastne súvisí aj s tým takým tretím typom, ako som vravela, pretože vlastne sa z toho človek potom aj poučí a potom sa bude snažiť tomu vyvarovať. A povie si, že áno, to už sa stalo, bola to moja chyba, nechceme to zopakovať zase. Áno, čiže s tým prijatím zodpovednosti prichádza aj zmena v myslení, že teda uvedomujem si, akú som chybu urobila. Ako ešte sa to podľa teba prejavuje v živote, že človek príjme zodpovednosť za svoje skutky, za svoje chyby, za svoje činy? No určite si potom bude dávať väčší pozor pri nejakých veciach, zváži pro a proti. V podstate začne mať také trošku myslenie ako naši rodičia, že povedia nám nechoď tam, lebo spátiš na ľade. A to my ešte potom nevieme, potom sa to začneme učiť. Takže to prichádza aj s dospievaním viac menej. Aj s tými ďalšími životnými skúsenosťami, zrejme však. Čím sme starší, tým viac máme skúseností. Ale myslím si, že hlavným znakom toho, že človek prijal zodpovednosť za svoj život, je to, že ten človek sa prestane štilizovať do role obete. To znamená, že prestane sa sťažovať na to, že on je nešťastný alebo že má problémy, že sa mu v živote nedarí, že za to môžu všetci tí vonku. Všetci tí ostatní, že za to môžu súrodenci, rodičia, kamaráti, ja neviem, učitelia a tak ďalej. Čiže prestane toto riešiť a uvedomí si, že on potrebuje vziať ten život pevne do svojich rúk a v zmysle tom potom aj bude konať. Budem ďalej citovať, ak dovolíš. Ja som sa zmenila tiež. Najprv kvôli nemu, neskôr kvôli sebe. Toľko veľmi kratučký úryvok z článku Vzťahové sebalásky, ktorého autorka Vaneska Zara Kráľová teraz tu sedí so mnou.
Mám na teba otázku v súvislosti s touto citáciou. Aký je rozdiel v tom, Vaneska, keď sa zmeníme kvôli niekomu inému a keď to urobíme kvôli samým sebe? Keď sa zmeníme kvôli samým sebe, tak sme o mnoho šťastnejší, pretože keď to robíme kvôli niekomu inému, tak čakáme potom u nich aj odozvu alebo vlastne také uznanie. A keď ho nedostaneme, tak sme nešťastní a žijeme len pre jedno, dnes vyzeráš pekne za mesiac. A to nie je ani dobré, ani zdravé, lebo potom niektorí ľudia už zachádzajú do takých extrémov, že to sa nedá. A vlastne keď to urobíme kvôli sebe, tak vlastne si môžeme tie komplimenty dostávať aj každú sekundu, keď vám budeme chcieť. A keď si sám povie, že dnes vyzeráš dobre, že vyzeráš dobre aj po zobudení, vyzeráš dobre furt. A potom, keď si to bude stále opakovať, tak sa ti to tak trochu vrie do podvedomia a už ti to potom pôjde. Budeš potom viac stáť som za seba. Áno, takéto opakovanie takých dobrých pochvál samého seba je aj vlastne práca na tej sebaúcte a sebaláske, čo je veľmi dobrá cesta. A osobne ja teda viem z mojich životných skúseností, že ak sa človek zmení kvôli sebe, tak tá zmena je potom trvalá. Ale keď sa zmeníme len kvôli niekomu inému, napríklad keď sme s ním vo vzťahu, tak je to vlastne len póza. Je to len maska, ktorú si nasadíme, nie je to pravdivá naša tvár. A potom možno, keď z toho vzťahu odídeme, alebo sa skončí tá situácia, kvôli ktorej sme sa zmenili, tak sa zasa vrátime do starých koľají, že tá zmena nie je trvalá. Čo bolo, Vaneska, najťažšie na tom, že si musela vstať a ísť ďalej po tom, čo si stratila lásku, tú prvú lásku? Asi sa nejak psychicky zotaviť, pretože tiež som pár týždňov bola taká, že bola som ten druhý typ, že je to moja chyba, nikoho iného a tak ďalej. Ale myslím si, že to sa stáva pri každom páde, nielen pri nejakom takom vzťahovom, či už je to nejaký priateľský alebo partnerský vzťah. V podstate pri každom zlyhaní v živote, keď si to veľmi príliš vyčítame a utápame sa zasa v takej sebaľútosti a v roli obete, tak to určite nie je dobré. No a ako teda došlo v tvojom prípade k takému pozitívnemu zlomu, že ako si sa s tým vyrovnala? Ako si prestala sa obviňovať z toho, že to bola tvoja chyba? V prvom rade mi pomohlo veľa filmov, veľa čokolády. Ale okrem toho som vlastne sa snažila sa pozerať do budúcnosti, čo ma čaká. A vlastne aj taká tá veta, že za pár rokov už vôbec na tom nebude záležať, už sa na tom len zasmejeme. A snažila som sa praviť časť aj s mojimi kamarátmi, aj s mojou rodinou. Snažila som sa viac učiť, ako keby zamestnávať si svoj mozog, aby nestíhal premýšľať nad tým. Aj tak sa to väčšinou dialo pred spaním. Ale vlastne treba si to tak nejak v hlave usporiadať a aj si pohovoriť s niekým o tom, ako sa cítiš. Takže to mi tiež dosť pomohlo. Potom som už mala taký pocit, že ich s tým otravujem, ale vždy je lepšie sa porozprávať, ako to držať sebe. Veľmi dobrú vec si povedala, že treba si to v hlave usporiadať a vyrovnať sa s tým, lebo to je jeden zo základných aspektov. My to potrebujeme spracovať a potrebujeme to prijať. A to sa vlastne stalo vtedy, keď si povedala, že si sa s tým vysporiadala v hlave a že si sa porozprávala, lebo pokiaľ my nejakú ťažkú životnú situáciu, ktorú sme prežili, nespracujeme a nepríjmeme, tak to potom len potlačame v sebe. A čokoľvek je potláčané, je to ako keď nevyniesieme smetný kôš, že nevysypieme odpadky, tak čo sa s tým začne robiť? To tam kvasí, hnie, smrdí to. A presne to isté je aj s našou dušou alebo s našim vnútrom. Ak sa nevyrovnáme s nejakými ťažkými situáciami, tak nám to tam začne takto kvasiť ako odpad. A určite každý z nás vždy vysype smetný koš a vyhodí odpad, ale veľa ľudí nedokáže ten odpad, ktorý má v sebe tu, nedokáže ho si s ním dať rady a dať to na poriadok. Vďaka skúsenosti a zážitku prvej lásky si prešla obrovský kus cesty. To je cítiť a vidieť aj na tom článku Vzťahové sebalásky. A prešla si vlastne cestu osobného rozvoja. Alebo
možno povedať, že si na ňu vykročila veľmi správnym spôsobom. Čo ťa táto situácia naučila o sebe a o tom, čo chceš od života a od vzťahov v budúcnosti? Ja keby viac menej som si uvedomila, čo je pre mňa viac dôležité vo vzťahu a čo je menej, na čo mi viac záleží, alebo čo mi ublíži, alebo tak. A vlastne je dôležité mať aj svoj čas, aj on alebo ona nech si nechá svoj čas, ale je dôležité aj tráviť čas spolu. A tak, proste myslím si, že každý si to uvedomí tak nejak po tej svojej prvej kvázi láske. Pretože u každého je to iné, pre každého je dôležité niečo iné. Takže nemôžem teraz sama povedať pre všetkých. Ona, tá prvá láska málo kedy býva aj takouto trvalou celoživotnou. Sú vzácne prípady, keď naozaj prvá láska skončí trvalým partnerským vzťahom na celý život. Ale treba rátať s tým, keď ideme do tej prvej lásky, že to sklamanie tam príde. Ale zase užívať si to teraz a túto krásne, čo tá prvá láska poskytuje. Povedz ešte k tomu niečo. Ako si ty prežívala tie radostné a šťastné chvíľky zamilovanosti? Aké to bolo? No, ja som, ako ste vraveli, tak som vedela, že neskončíme ako 14-ročná snehulienka a princ, ale tak akože vedela som, že sa potom rozídeme, alebo proste, že niečo také príde, či už z jeho strany, alebo z mojej. Ale som si povedala, že OK, necháme to tak, potom si to užijeme, akým sa dá, lebo potom nevieme, keď príde niečo ďalšie. A bola som rada v tých chvíľach, cítila som sa dobre, bezpečne, milovanie, všetky také veci. A aj som dosť pochybovala o sebe, či vlastne som dobrá a či vlastne som pekná a také veci. Takže to som sa aj snažila vyjadriť v tom článku, že keď vlastne sa človek necíti dobre sám so sebou, tak by sa nemal púšťať do niečoho takého, pretože ten človek, aj keď sa mu bude snažiť pomôcť, tak mu nebude vedieť pomôcť, keď to nechce prijať, napríklad ja. No vždy si vieme pomôcť sami najlepšie, pretože my sa najlepšie poznáme, my vieme najlepšie, čo potrebujeme. A znova je to aj o tom, že, čo sme už hovorili, že keď sa zmeníme kvôli niekomu inému, nie je to trvalá zmena. Aj v tomto, keď chceme mať dôstojnosť vlastnú sami k sebe, nemôžeme čakať, že to do nás vštepí niekto zvonka. Musí to vychádzať odtiaľto zvnútra, z nášho srdiečka alebo z našej dušičky. A predtým ešte si povedala jednu veľmi dobrú myšlienku a dovolím si k nej ešte pripojiť svoju takú skúsenosť, keď si povedala, že keď ti bolo najhoršie, keď si sa trápila, takže si povedala, že ako ti na tej veci bude záležať o nejaký čas a že to ti pomohlo. A toto je presne vec, ktorá aj nepomáha. Keď som v nejakej ťažkej situácii alebo prežívam niečo, čo ma možno bolí, alebo ma niekto sklamal, tak si vždy poviem, ako mi na tejto situácii bude záležať presne o rok. Ako to budem vidieť o rok. A keď si uvedomím, že o ten rok to naozaj bude banalita, tak si poviem, prečo by som sa mala teraz kvôli tomu takto strašne trápiť. Vidím, že súhlasne prikyvuješ. A to, že si pochybovala o sebe, že či si dosť dobrá alebo pekná, tak ja si myslím, že už o tom nepochybuješ. Či ešte sú tam nejaké pochybnosti? Nie. Akože jasné, že niekedy, keď mi niekto niečo povie, tak na to tak chvíľu rozmýšľam, že keď to je niekto blízky alebo taký, s ktorým sa viac menej stále stretávam, alebo ho proste stretávam všeobecne, tak chvíľu nad tým rozmýšľam a potom si tak poviem, že však dobre, je to tvoj názor, rešpektujem to, ale ja sa cítim takto dobre, tak to budem ďalej praktikovať. Výborne, ako už lepšie si to nevedela vyjadriť, ako úplne skvelé. Mňa až fascinuje to, že naozaj máš len 15 rokov a
si takáto múdra, šikovná a že si dokážeš tieto veci takto v hlavičke uložiť. A práve preto som aj veľmi rada, že si prijala moje pozvanie do srdečných rozhovorov, lebo môžeš byť naozaj príkladom aj mnohým oveľa starším ľuďom, ktorí sa nevedia, aj napriek tomu, že už majú viac odžité, podstatne odžité ako ty, nevedia sa takto pekne a dôstojne vyrovnať so sklamaním. Lebo to sklamanie z prvej lásky tak či tak je naozaj veľké, ale je veľmi dôležité uchopiť to tak, ako si to uchopila ty. Že si z toho vyrobila nástroj pre seba zdokonalenie. A preto, aby si sa cez to posunula ďalej. A to ti akože takto úprimne tlieskam za to. Ďakujem. Skús ešte, Vaneska, na záver nejakú radu. Akú radu by si dala mladým ľuďom, iným mladým ľuďom, ktorí prechádzajú podobnou situáciou, ako si prešla ty? Čo by si im chcela povedať o tom, ako sa mať radi, ako nadviazať zdravé vzťahy? Čo sa týka vzťahov, tak to si myslím, že veľmi rady nepomôžu, pretože teraz budem znieť ako moja mamka, ale každý si to keby musí prežiť sám, aj keď to bude bolieť, pretože aj keď by som povedala teraz, že nechoď s ním alebo s ňou, pretože to bude bolieť, ale musí si to každý prežiť sám. Ale vlastne nechoďte do ničoho, o čom pochybujete, alebo čom sa necítite komfortne, pretože to je už taká tá prvá známka toho, že to asi nebude veľmi dobrá vec. A ako sa mať rád, nenechajte sa manipulovať toxickými ľuďmi a najlepšie hneď takých ľudí vyradiť zo života. A vlastne skúste si viac všímať, že kto vám chce dobre, kto to myslí dobre, kto vás má naozaj rád a kto vám len zavidí. Lebo to sa dosť často zamieňa. Veľmi pekne si to povedala. Ďakujem ti za krásne slova. A myslím si, že toto, čo si povedala, platí všeobecne do života. Nie len pre prvé lásky a sklamanie zo vzťahov, ale je to taká krásna rada, ktorá má v sebe veľmi silnú energiu. A verím, že tí, ktorí teraz sledujú naše vysielanie a mali to počuť, tak sa ich to dotkne, to v nich zarezonuje a určite si niečo také z tvojich slov odnesú, čo aj ich posunie rovnako dopredu a zlepší im kvalitu života, tak ako aj tebe sa stalo. Skôr než sa s tebou rozlúčime s našimi divákmi, ešte by som teda chcela pripomenúť, milí diváci, že ak ste nečítali Vaneskin článok Vzťahové sebalásky, tak si ho určite vyhľadajte na webe nášho časopisu www.prekročsvojtieň.sk. No a pred úplným záverom chcem milým divákom ešte pripomenúť, alebo tak predostrieť. 17. septembra budeme mať premiéru videa srdečného rozhovoru, v ktorom mojím hosťom bude bývalý profesionálny kulturista Štefan Havlík, ktorý bol niekoľkonásobným majstrom sveta v kulturistike. Budem sa s ním rozprávať nielen o prekonávaní vlastných limitov v oblasti profesionálneho športu, ale aj o tom, ako hodnotí súčasný svet a život na našom krásnom Slovensku. Vaneska, ďakujem ti veľmi pekne za dnešný srdečný rozhovor. Želám ti všetko dobré, verím, že opäť zas stretneš nejakého mladého muža, ktorý, a možno to bude už čoskoro, ktorý naplní tvoju potrebu lásky a v tom vzťahu sa budete môcť obaja spoločne rozvíjať. Zároveň ti držím palce do nového školského roka a do posledného roka na základnej škole. A ešte, ak chceš, môžeš ešte posledné slovo povedať na záver. Ja ďakujem, že ste ma sem pozvali. Rada som tu medzi takými ľuďmi, ktorí ma chápu, alebo majú podobné záujmy ako ja, alebo ako vy. A celkovo si to cením takto. A som veľmi rada, keď ma niekto podporuje v mojom písaní, alebo tak, lebo viem, že veľa ľudí v mojom veku to už veľmi nečíta, alebo píše. Takže vždycky ma to veľmi poteší, keď niekto za taký kompliment. Tak sme radi, že môžeme podporovať tvorivú činnosť takých šikovných mladých ľudí, ako si napríklad ty. A pozdravujem aj tvoju maminku, lebo poznám aj ju osobne, tak sa majte krásne. No a milí diváci, vy sa nebojte prekračovať svoj tieň aj napríklad pri prekonávaní sklamaní z prvej lásky a vyrovnávaní sa
so sklamaním z akéhokoľvek životného nejakého nastavenia, čo nám život prinesie do cesty. Skúste rozmýšľať nad tým, čo nám Vaneska dnes povedala. Napriek tomu, že je taká mladučka, má naozaj čo povedať aj nám, starším, skúsenejším. Takže majte sa všetci krásne. Dovidenia.